ten hraničný príjem pre akúsi výhodu, čo ale celkovú cenu práce zdražuje o necelých tik, vylepšenie, nejaké vytunovanie motorového vozidla. Je však stanovená stále a stále platná maximálna hranica v podobe určite najmedializovanejšou témou pre rok 2026 je víťazom v tomto malom teste by mohol byť považovaný. Mám ale možnosť zvoliť si aj 100% odpočet. Rok 2026 priniesol v oblasti podnikania na Slovensku viacero zmien a noviniek. Tie sa týkajú napríklad trojúrovňových daní pre firmy, nových progresívnych pásem pre živnostníkov, ako aj digitálnych faktúr. To, čo všetko tieto zmeny obnášajú, nám dnes vysvetlí a ozrejmí pani inžinierka Vladimíra Matejová zo spoločnosti Administrative Consulting. Ďakujem, Michal. Môžeme ísť na to. Začneme SROčkami. Ktoré sú dôležité ukazovatele a čísla, ktoré by mali mať na pamäti? Tak určite platí, že nástrojom pre optimalizáciu je právna forma SROčky. Určite vtedy, ak dokážeme udržať svoje zdaniteľné príjmy pod hranicou 100 000 eur. Konsolidácia priniesla progresívne zdaňovanie, trojúrovňové pre právnické osoby, kde tie zdaniteľné príjmy do 100 000 eur sú zdaňované 10% sadzbou, nad 100 000 eur do výšky 5 miliónov 21% sadzbou a veľkí hráči musia počítať pri zdaniteľných príjmoch nad 5 miliónov so sadzbou 24%. Takže máme ako keby 3 také hlavné skupiny, ktorých sa týka rozdiel na daň z príjmu, čo sa týka výšky príjmu. Povedzme si viac o tých mikrodaňovníkoch. Kto je mikrodaňovník z hľadiska definície? Presný pojem mikrodaňovníka alebo presná definícia mikrodaňovníka je obsiahnutá v zákone o daní z príjmov. Mikrodaňovníkom je de facto fyzická alebo právnická osoba, ktorá nevykonáva kontrolované finančné transakcie, nie je závislou osobou a nevzťahuje sa na ňu konanie v konkurze alebo v likvidácii a zároveň udrží svoje zdaniteľné príjmy pod hranicou 60 000 eur. Takže mikrodaňovník ako taký, pokiaľ spĺňa tieto podmienky a je teda začlenený za mikrodaňovníka, zdaňuje svoje príjmy sadzbou 10%. Čo je vlastne najnižšia sadzba spomedzi tých troch skupín? Plynú mikrodaňovníkom aj nejaké ďalšie benefity z tohto ich titulu? Určite, ak spĺňame podmienku mikrodaňovníka, vzťahuje sa na nás zákonná možnosť rýchlejšieho odpisovania pri obstarávaní majetku. Čiže po zaradení tohto majetku do jednotlivých odpisových skupín, a to už podľa toho, o aký majetok ide, v takom prípade sa môže mikrodaňovník rozhodnúť pre rýchlejšie odpisovanie. Čo je takou zaujímavosťou, v čase obstarania majetku, ak spĺňam podmienku mikrodaňovníka, môžem sa teda rozhodnúť pre to samostatné alebo zrýchlené odpisovanie. A v tomto odpise pokračujem aj v nasledujúcich zdaňovacích obdobiach, dotknutých obdobiach, v čase, kedy už ten inštitút mikrodaňovníka napríklad pre mňa nie je aktuálny. Niektorí daňovníci sa domnievajú, že na to, aby som mohol zdaňovať tie svoje zdaniteľné príjmy sadzbou 10%, musím byť zároveň aj mikrodaňovníkom. Nie je to pravda, pretože ide o dve samostatné daňové zvýhodnenia. Samozrejme, logicky, ak som mikrodaňovníkom, udržím tie svoje príjmy do hranice 60 000 eur, čo je zároveň do 100 000 eur, môžem zdaniť, a teda zdaňujem svoje zdaniteľné príjmy sadzbou 10%. Avšak, aj keď tým mikrodaňovníkom nie som,
a udržím svoje zdaniteľné príjmy pod 100 000 eur, pod tú hranicu 100 000 eur. Takže ste ako keby v tom intervale medzi 60 až 100 000. Až 100 000 a nie som mikrodaňovníkom, tak napriek tomu, že nie som mikrodaňovníkom, vzťahuje sa na mňa takisto tá daňová sadzba 10%. Toto boli zmeny v oblasti dane z príjmov. Sú aj nejaké ďalšie zmeny, ktoré ovplyvnia SROčky? Určite je to daň z dividend, ktorá pre rok 2026 za zdaňovacie obdobie roku 2025 pripúšťa alebo zavádza sadzbu 7%. Ak hovoríme o dividendách, hovoríme o vyplácaní podieloch na zisku, likvidačnom zostatku a z vyrovnacích podielov. V tomto prípade je potrebné ale upriamiť pozornosť na jednu skutočnosť, splnenie zákonných podmienok pre príjimateľa, čiže pre toho, kto tento zisk príjma a zároveň aj pre toho, kto tento zisk vypláca. Môžeme si uviesť aj nejaký príklad. V praxi to znamená asi toľko, že SROčka, ktorá má sídlo v Slovenskej republike, čiže je rezidentom Slovenskej republiky, vypláca podiel, napríklad podiel na zisku za zdaňovacie obdobie rok 2025 svojmu spoločníkovi, ktorý je zainteresovaný na imaní a má podiel v tejto spoločnosti. V takomto prípade jeho dividenda bude zdaňovaná za predpokladu a splnenia všetkých zákonných podmienok sadzbou 7%. Naproti tomu napríklad konateľ, ktorý nespĺňa podmienku toho zainteresovania na podieloch spoločnosti alebo na imaní spoločnosti, v takomto prípade jeho príjem, ktorý by bol takto vyplácaný, podlieha riadnej sadzbe daní z príjmov u fyzickej osoby 19 alebo 25%, a to už podľa toho, do akého daňového pásma spadne. Ďalšou veľkou oblasťou, ktorá sa týka SROčiek, sú mzdy a odvody za zamestnancov. Na čo dať pozor pri nich? V roku 2026 je určite takou najzvučnejšou témou zvýšenie minimálnej mzdy zo sumy 816 eur v roku 2025 na 915 eur. Minimálna mzda teda narastla o tých 99 eur, čo ale celkovú cenu práce zdražuje o necelých 135 eur. Kým pri minimálnej mzde 816 eur cena práce bola nejakých 1111 eur, pri minimálnej mzde 915 eur je to už 1246 eur. Okrem toho, že sa zvýšila minimálna, alebo vďaka tomu, že sa zvýšila minimálna mzda mesačná, zmenili sa tým pádom logicky aj hodinové mzdy. V závislosti od dĺžky pracovného týždňa, či už ide o 40-hodinový pracovný týždeň alebo napríklad 37,5 hodinový pracovný týždeň. Zvýšilo to nočné príplatky, príplatky za sviatky a víkendy. Zmeny sa dotkli aj zdravotných odvodov. Ako? Nepoteší to zrejme zamestnancov, pretože k zvýšeniu odvodov do zdravotnej poisťovne, zdravotného poistenia došlo zo 4 na 5%, čo platí už od januára 2026. Zároveň to nepoteší ani zamestnávateľov, rovnako ako celé zvýšenie tej minimálnej mzdy. Ono je to také dvojsečné. Na jednej strane vidina toho, že viac zarábam, ešte nemusí znamenať vyššiu čistú mzdu. Takže
Nie je to také jednoznačné. Áno, takže ak by sme to mali zhrnúť, ktoré sú všetky faktory, ktoré majú brať do úvahy a musia teda brať do úvahy zamestnávateľia a SROčky v roku 2026? No, zamestnávateľom sa odporúča plánovať, nejako svedomito plánovať výdavky, čo sa týka miest zamestnancov, a to z toho dôvodu, nielen z dôvodu tej narastu minimálnej mzdy, ale aj z dôvodu práve narastu spomínaných príplatkov, zároveň z dôvodu narastu odvodového zaťaženia. Takže určite malé, stredné firmy s počtom možno už nad 3 zamestnancov by mali veľmi zodpovedne zvážiť, ako bude využitá efektívne pracovná sila vo firme. Možno teda zhrnúť, že SROčka je v roku 2026 ideálna právna forma vtedy na optimalizáciu, pokiaľ sa darí výšku zdaniteľných príjmov držať pod úrovňou 100 000 eur, čo vyplýva z aktuálne platnej 3-úrovňovej dane. Pozitívnou správou je v rámci prevádzkovania SROčky výška dane, ktorá súvisí s vyplácaním dividend, ktorá je pri vyplácaní dividend za rok 2025 na úrovni 7%. No a viac než kedykoľvek predtým bude potrebné precízne finančne plánovať, pretože tým, že došlo k zvýšeniu minimálnej mzdy, došlo aj k zvýšeniu hodinovej mzdy a všetkých odvodov, ktoré súvisia so zamestnávaním zamestnancov. Zmenám sa tento rok nevyhnú ani živnostníci, konkrétne ide o nové daňové pásma. Čo to pre nich v praxi znamená? V roku 2026 živnostníci prejdú akýmsi testom trpezlivosti vďaka zvýšeným odvodom, ale aj vďaka zavedeniu nových daňových pásem. V prípade, že ich základ dane prekročí hranicu 100 000 eur, v takomto prípade sa sadzba dane nemení. Ide stále o tú 15-percentnú sadzbu, o zdaňovanie 15-percentnou sadzbou. Zmena nastáva v prípade, že tento príjem prekročí hranicu 100 000 eur. Základ dane prekročí hranicu 100 000 eur. Každá suma nad 100 000 eur sa začína akoby krájať. Pri sume zhruba 44 000 eur dochádza k zdaneniu 19-percentnou sadzbou. V pásme od približne 44 000 eur do 60 350 sa táto suma bude zdaňovať 25%. A úplnou novinkou sú pásma približne od tých 60 350 eur do 75 000 eur s platnou 30-percentnou sadzbou a 35-percentná sadzba bude platiť na všetky na základ dane presahujúci 75 000 eur. Je potrebné povedať, že presné sumy sa odvíjajú od výšky životného minima. Možno teda zhrnúť, že do tých 100 000 eur všetci živnostníci zdaňujú rovnako, tými 15%, ale príjmy, ktoré presiahnu 100 000, už sa teda odvíjajú od toho, v akej výške sú. A od toho sa odvíja aj výška tej dane. Áno, do 100 000 eur sme na sadzbe 15%, čo v prípade porovnania s SROčkami už zostáva na zvážení. Áno. Čo to znamená teda v praxi? V prípade, že vaše zdaniteľné príjmy presiahnu 100 000 eur, je potrebné zvážiť, ktorá forma podnikania je pre vás efektívnejšia, ktorá forma podnikania je pre vás vhodnejšia, samozrejme s ohľadom nielen na čísla a sadzby daní, ale aj odvody, vstupujú do toho
počty pracovníkov, aké máte náklady, aký predpokladáte príjem v roku. Jednoducho odporúčam urobiť si nejakú vnútornú analýzu a aj dobre plánovať. V prípade, že potrebujete nájsť najvhodnejšiu formu podnikania pre váš biznis, poradte sa s odborníkmi z Administrative Consulting. Čo sa týka odvodov do sociálnej a zdravotnej poisťovne pre živnostníkov, aké zmeny tento rok priniesol? Odvody zväčša predstavujú pre firmu, pre podnikateľov tiež najväčší náklad, jeden zo značných nákladov, ktoré dokážu vaše podnikanie niekedy až pochovať. Pre rok 2026 boli zavedené teda povinné minimálne odvody v podobe odvodov do sociálnej poisťovne a pre zdravotné poistenie. Táto suma sa zvyšuje na 425 eur. Z toho sociálne poistenie tvorí časť 303,11 eur a zdravotné poistenie 121,92 eur. Sociálne poistenie alebo odvody do sociálnej poisťovne sa vypočítavajú z vymeriavacieho základu 914,40 alebo posudzovaný príjem pre odvody do sociálnej poisťovne je ten hraničný príjem 9144 eur, kde v prípade, že tento príjem presiahnete, vzťahujú sa na vás tie povinné minimálne odvody vo výške 303,11 eur. Vymeriavací základ pre zdravotné poistenie je určený pre rok 2026 vo výške 762 eur a tak minimálne odvody zo zdravotného poistenia sú 121,92 eur. Zavedením povinných minimálnych odvodov sa vám skrácujú aj akoby nejaké odvodové prázdniny. To znamená, že ak začnete podnikať od prvého dňa kalendárneho mesiaca roku 2026, už po pol roku sa začínajú týkať vášho podnikania aj odvody a odvodová povinnosť, čo oproti predchádzajúcemu obdobiu až 1,5 roka je výrazné skrátenie. Možno teda povedať, že živnostníci na odvodoch zaplatia viac a budú ich musieť platiť skôr po začiatku podnikania. Je to tak? V podstate áno, je to pravda. Ak by sme si to tak nejako logicky zhrnuli, potom živnostník, ktorého príjem za rok 2025 presiahol sumu 9144 eur, od júla, teda potom pol roku, platí minimálne odvody vo výške 303,11 eur. Zavedením nových mikroodvodov sa ale stalo to, že ak váš príjem túto hranicu aj nepresiahne, teda dostanete sa pod 9144 eur za rok 2025, alebo ste začali podnikať v roku 2026, po prvých 6 mesiacoch začnete platiť povinný odvod v tej zníženej sadzbe alebo sume 131,34 eur. Sociálne poistenie pozná teda tú hranicu pre príjem, pričom zdravotné poistenie takúto hranicu nemá. Tu by som pri zdravotnom poistení toto uvážila. Zmena sa dotýka aj výšky sadzby zdravotného poistenia. Áno, určite. Rok 2026 priniesol zvýšenie sadzby pre samostatne zárobkovo činné osoby z tých 15 na 16%, čo vám z vášho príjmu v podstate ukrojí ešte o percento naviac. Takou možno nedobrou správou je, že oproti sociálnym odvodom zdravotné odvody nepoznajú nejaký strop. To znamená,
platíme zdravotné poistenie a odvody do zdravotnej poisťovne z celého dosiahnutého zdaniteľného príjmu za posudzované zdaňovacie obdobie. Čo sa týka paušálnych výdavkov, ako je to pri nich? Paušálne výdavky by nás možno mohli nejako ukľudniť. K žiadnej zmene nedošlo. Stále majú možnosť živnostníci rozhodnúť sa pre paušálne výdavky uplatňované percentom. To percento zostáva vo výške 60%. S maximálnym ohraničením 20 000 eur. Netýka sa to, ale paušálne výdavky teda si nemôže zvoliť taký daňovník, ktorý bol v predchádzajúcom zdaňovacom období platiteľom dane z pridanej hodnoty. Čo určite zvážiť, čo určite dobre prepočítať. Pri paušálnych výdavkoch odporúčam určiť si príjem, od ktorého by bolo vhodné zvážiť prechod na reálne výdavky. Alebo reálne účtovníctvo. Alebo, áno, aj reálne účtovníctvo, môžeme to nazvať reálnym účtovníctvom, pretože ten hraničný príjem pre akúsi výhodu paušálnych výdavkov je 33 333 eur matematicky. Tou výhodou je to, že nemusím viesť podrobnú evidenciu výdavkov. To je tá výhoda paušálnych výdavkov. Avšak ak aj takýchto príjem nedosahujem a moje výdavky sú reálne vyššie, v takomto prípade by som mal zvážiť, či naozaj nie je čas na to reálne účtovníctvo. Nad hranicu tohto príjmu je to už viac menej taká otázka závažnejšia. Môžeme teda zhrnúť, že živnostníci pri dosiahnutí základu dane do 100 000 eur budú platiť naďalej rovnú daň vo výške 15%, avšak po prekročení základu dane už sú v platnosti ďalšie dve nové sadzby, a to vo výške 30 a 35% v závislosti od toho, aký budú mať základ dane. Zároveň treba myslieť na to, že od 1.1. sa zvýšila sadzba odvodov do zdravotnej poisťovne z 15% na 16%. Nuž a zmenám sa nevyhlo ani povinné sociálne poistenie, kde došlo k skráteniu odvodových prázdnin z 1,5 roka na 6 mesiacov. Minulý rok priniesol transakčnú daň, čo bola v živote podnikateľov dosť zásadná zmena. Pripomeňme si, čo všetko obnáša a či sa pre ňu niečo tento rok mení. No určite významnou zmenou pre rok 2026 je dobrá správa pre živnostníkov v tom, že sa ich už transakčná daň tento rok netýka. Zostávajú daňovníkmi stále právnické osoby, čiže podnikatelia, ktorí využívajú túto formu podnikania. Samozrejme, platia stále výnimky, ktoré sú z transakčnej dane vyňaté. A to zostáva sociálna poisťovňa, vyššie územné celky alebo obce. Týchto sa teda transakčná daň netýkala ani v minulosti, ani dnes. Daňovníkom pri transakčnej dani, daňovníkom a platiteľom dane nie je tá istá osoba, zväčša nie je tá istá osoba, aby sme to upresnili. Kým daňovníkom je, alebo zdaňovaný je pohyb na transakčnom účte samotného podnikateľa alebo samotnej firmy daňovníka, platiteľom dane sa stávajú, dá sa povedať, banky, ktoré tieto transakcie realizujú. Takisto predmetom dane z finančných transakcií nie je transakcia, ktorou sa vám na účet pripisujú peňažné prostriedky. Vždy ide iba o odvedenie prostriedkov alebo odvod prostriedkov z vášho účtu.
Tiež zostáva v platnosti to, že v prípade platenia daní a odvodov sa daň z finančných transakcií napríklad nezráža. Aký je mechanizmus fungovania transakčnej dane? V podstate z každej finančnej transakcie vám banka zrází 0,4% podľa objemu finančnej transakcie. Je však stanovená stále a stále platná maximálna hranica v podobe 40 eur. To je rovnako ako minulý rok. Áno, toto zostáva ako minulý rok. Ďalšou sádzbou pri daní z finančných transakcií je 0,8% z hotovostných výberov, a to tak z bankomatu, ako aj priamo na pobočke banky alebo v pobočke banky pri výbere z účtu. Čiže pri pohybe hotovosti je to určite vlastne násobná sadzba. Hej. Štát mal možno zrejme v úmysle podporiť skôr tie bezhotovostné platby, takže pristúpil k voľbe sadzby 0,8% pri hotovostných výberoch. Existujú nejaké spôsoby, ako na transakčnej dani zaplatiť čo najmenej? No, ďalšou formou transakčnej dane je aj poplatok vo výške 2 eur za používanie platobnej karty k transakčnému účtu. Tento poplatok sa už nevzťahuje na každú finančnú transakciu realizovanú touto platobnou kartou, a teda pokiaľ využijete maximálnu možnú mieru platieb touto platobnou kartou vyhotovenou k transakčnému účtu, zaplatíte ročný poplatok 2 eur ročne, alebo ten transakčný odvod, transakčnú daň vo výške 2 eur ročne, bez ohľadu na to, koľko takýchto finančných transakcií ste vykonali. Takže skutočne odporúčam, používajte kartu všade, kde sa dá. Suma sumárum, čo sa týka transakčnej dane, od roku 2026 teda neplatí už pre živnostníkov, ale pre ostatných, na ktorých sa vzťahuje, zostávajú v platnosti pôvodné sadzby, a síce 0,4% na bezhotovostné platby a 0,8% za hotovostné výbery. Zároveň aj zostáva strop vo výške 40 eur pre každú transakciu. Čo všetko nám štát v roku 2026 prikazuje digitalizovať a kde nám naopak môže situáciu uľahčiť? Marec 2026 so sebou určite prináša povinnosť digitalizácie, a to pre všetkých, ktorí predávajú tovar alebo službu, kde svojim zákazníkom musia poskytnúť možnosť bezhotovostnej platby. Nemusí to byť priamo terminálom, môže to byť aj cez mobilnú platobnú aplikáciu, napríklad Viamo, alebo za pomoci QR kódu. Čiže určite toto. No, ak by sme sa ešte spätne trošku vrátili aj k tým motorovým vozidlám, už spomínaným motorovým vozidlám, tak tá digitalizácia sa dotkne de facto aj knihy jazd, a to vďaka zakomponovaniu GPS zariadenia do motorových vozidiel používaných aj na tie súkromné účely. Vieme o nejakých opatreniach, ktoré sa v rámci digitalizácie chystajú do budúcnosti? V roku 2026 by sme sa mali pripraviť na rok 2027. Zmena sa bude týkať aplikácie na fakturáciu, ktorá sa bude používať pri fakturácii. Bude sa zavádzať nová aplikácia e-faktúra, ktorá bude mať v druhom kvartáli tohto roku už nejakú takú možnosť pilotnej, testovacej prevádzky, alebo možnosť si doslova ošahať tú prevádzku e-faktúry. Pre faktúru bude teda stanovený prísny formát. Takže príprava, pretože od 1.1.2027 k nasadeniu avizovanému nasadeniu by teda malo dôjsť.
Pýtal som sa aj na nejaký možný pozitívny dopad. Má teda takéto digitalizovanie procesov aj nejaké benefity? Odburáva to administratívu vo forme papierov. Ak držíte niečo v tej digitalizovanej forme a digitálnej forme, elektronickej podobe, je to menej určite náročné na priestor, ktorý potrebujete na archiváciu. Takže získate jednak prehľadnosť. Z pohľadu štátu by to malo určite zefektívniť výkon kontrol, lepší prehľad, zjednodušené kontrolovanie a možno aj skrátenie toho času, kedy ste vy ako subjekt nejakým spôsobom vyrušovaní tou kontrolou zo strany štátu. Vo všeobecnosti teda platí, že od marca 2026 bude musieť každý, kto predáva tovar alebo služby, musieť akceptovať aj platbu bezhotovostne. Tento rok bude zároveň obdobím, kedy bude potrebné sa pripraviť na digitalizáciu v rámci systému e-faktúra, ktorý bude budúci rok povinný. Zmenám sa nevyhlo ani vlastníctvo automobilov v majetku firmy. S čím musia počítať podnikatelia, ktorí prevádzkujú firemné autá? No, určite najmedializovanejšou témou pre rok 2026 je zmena z pohľadu DPH pri obstaraní hlavne osobného motorového vozidla, ktoré zaraďujete do podnikania. Tam podnikatelia musia počítať s tým, že pokiaľ toto osobné motorové vozidlo používajú aj na svoje osobné účely, cenou za zníženie administratívy bude len možnosť uplatnenia 50% pri odpočte DPH na takéto motorové vozidlá, kde v podstate vykonávajú akoby nejaké zmiešané používanie. Týka sa to nie len samotného obstarania motorového vozidla, nákupu motorového vozidla, ale taktiež aj celé jeho prevádzky ako pohonných hmôt, servisu, náhradných dielov a všetkého, čo s prevádzkou motorového vozidla súvisí. Odmenou za to je to, že takýto podnikateľ nemusí viesť nejakú podrobnú evidenciu v podobe knihy jazd. A čo stalo za týmto rozhodnutím podľa vás? Že je to teraz takto? Tak áno, je pravdou to, že mnoho podnikateľských subjektov používa tieto motorové vozidlá aj na osobné účely. Možno je to jedno z konsolidačných opatrení, možno je to aj snaha nejako sprísniť evidenciu alebo eliminovať to používanie motorových vozidiel na osobné účely. Určite to ovplyvní možno aj počet aut vo firme. Ak by sme zobrali, že bezhlavé nakupovanie motorových vozidiel vedie k tomu, že taký vozový park firmy je niekedy možno prerastený a úplne zbytočný. Možno sú to aj snahy vyriešiť otázku životného prostredia, takže ťažko povedať, čo konkrétne viedlo k tomu. Určite je to hlavne ten motív, že je jasné, že podnikateľ, ktorý používa motorové vozidlo, firemné motorové vozidlo, dokáže ho využiť aj na tie súkromné účely a používa ho aj na tie súkromné účely. Poďme si povedať niečo o tom, aké sú povinnosti, keď má podnikateľ záujem odpočítavať si určité percento z DPH v rámci prevádzkovania motorového vozidla. Toto čo sme uvádzali, bol príklad taký, ak sa rozhodnem, že nechcem viesť knihu jazd, nechcem sledovať pohyb toho motorového vozidla a účel jeho použitia, tak pristúpim k tomu 50-percentnému odpočtu. Mám ale možnosť zvoliť si aj 100% odpočet
so 100% odpočtom pri obstaraní a aj samozrejme ďalšou prevádzkou, ktorú sme už spomínali ako servis náhradné diely. Ten 100% odpočet ale so sebou nesie dosť prísnu povinnosť vedenia knihy jazd, monitorovanie presného pohybu motorového vozidla, monitorovanie použitia z pohľadu účelu použitia tohto motorového vozidla. V dnešnej dobe by som povedala, že to nie je ani tak nejaká technická prekážka. Existujú moderné GPS zariadenia, ktoré vám na konci zdaňovacieho obdobia alebo priebežne dokážu vyexportovať zostavy s presným pohybom motorového vozidla, že viete v podstate, kde sa v ktorom momente to vaše vozidlo nachádzalo, na aký účel bolo použité. To už ale GPS-ko nevie, na aký účel bolo použité, preto ak pristúpite k takéto forme sledovania, tak budete musieť teda vedieť aj presne uviesť ten dôvod použitia motorového vozidla. Je to podľa vás dobrá zmena? Osobne túto zmenu hodnotím ako dosť prísnu, možno je to veľmi subjektívne. Ak si vezmeme, že motorové vozidlo je naozaj používané aj na súkromné účely, do obrazu alebo do pléna sa dostáva aj otázka, aký je pracovný čas alebo to pracovné využitie toho motorového vozidla u takého podnikateľa, ktorý v podstate podniká 24 hodín denne, 7 dní v týždni, 365 dní v roku. To podnikanie sa nedá obmedziť na pracovný čas od 8 do 16. Mnohokrát v motorovom vozidle podnikateľ vybavuje pracovné hovory a všelijaké, možno nejaké konferencie za dodržania samozrejme pravidiel cestnej premávky a použitia handsfree zariadení. To už sa vlastne v dnešnej dobe aj predpokladá. Takže myslím si, že je to dosť prísne, lebo naozaj niekedy to vyslovene vyčleniť, že áno, toto je služobná cesta a toto už služobná cesta nie je veľmi ťažké. A bude to zrejme pre podnikateľov ťažké aj dokazovať pri samostatných kontrolách knihy jazd, napríklad. Ale myslím si, že čas ukáže. Jasné. A na čo treba ešte myslieť pri prevádzke automobilu? Tak pri tej prevádzke automobilu určite podnikateľ nesmie zabudnúť na to, že ak pristúpi k tomu spomínanému 50% odpočtu DPH, vzťahuje sa na to aj tých 50% pri odpočte všetkých ďalších dodatočných nákladov, ktoré súvisia s prevádzkou motorového vozidla. Čiže aj tam sa bude uplatňovať len ten 50% odpočet. Ako sme už spomínali, znova servis, nákup pneumatik, vylepšenie, nejaké vytunovanie motorového vozidla, ak sa rozhodnete si ho nejako vylepšiť. Takže nie je to len o samotnom obstaraní, je to aj o tej prevádzke. A v súvislosti s tým zmiešaným používaním je určite takou nemilou správou to, že predmetná úprava sa bude vzťahovať aj na motorové vozidlá, ktoré boli zakúpené pred 1.1.2026. Čiže aj keď som si odpočítal plnú DPH-čku kvôli zdaňovaciemu obdobiu, v ktorom som si motorové vozidlo obstaral, ale ten dodatočný servis v ďalších rokoch užívania za predpokladu, že nechcem viesť knihu jazd, sa mi stenčí na tých 50% odpočtu. Keď to zhrnieme, pri nákupe motorového vozidla do majetku firmy teda platí, že vzniká možnosť pre odpočet DPH, a to buď vo výške 50 alebo 100%. Treba však myslieť na to, že pri úsilí odpočítať si celých 100% je potrebné viesť si komplexnú evidenciu vo forme knihy jazd.
Zrejme si to teda na záver. Komu zmeny v roku 2026 pomôžu a komu naopak priťažia? Víťazom v tomto malom teste by mohol byť považovaný živnostník s nízkymi nákladmi vďaka využitiu paušálnych výdavkov a oslobodeniu od transakčnej dane, respektíve zrušeniu transakčnej dane. Za porazeného by som považovala malé, stredné firmy so zdaniteľnými príjmami nad hranicu 100 000 eur, s vyšším počtom zamestnancov vďaka zvýšeným odvodom a s väčším počtom motorových vozidiel, ktoré používajú na podnikanie a zároveň aj na súkromné účely, a to vďaka tomu 50% odpočtu dane z pridanej hodnoty. Ak chcete mať vaše firemné financie v poriadku, kontaktujte odborníkov z Administrative Consulting. Ušetrite tak peniaze a určite aj nervy.